pozreli na celú tú knihu, čo všetko sa v nej nachádza. A tak už máme taký teda prvý pohľad na to. Našou úlohou alebo úlohou tejto katechézy je, že by sme tak trošku pochopili, porozumeli význam tejto knihy, čo už sme teda naznačili. A teraz by sme chceli teda sa pozrieť do toho, ako tento text vznikal. To platí pre takmer všetky knihy Biblie, hej? Keď toto, čo si teraz budeme hovoriť, už možno niekedy sme to spomínali, keď sme trošku hovorili o evanjeliách, ale vždy to nezaškodí priblížiť, pretože veľakrát, aby sme pochopili, aký vzťah máme mať k biblickým textom, tak je dobré, aby sme vedeli, akým spôsobom asi vznikali. A to je teda taká dôležitá skutočnosť, ktorú by sme teda chceli aj počiarknúť. Budeme hovoriť teda o vzniku, trošičku o vzniku textu. A potom sa pousilujeme teda už vojsť do toho, aby sme tento text začali vykladať. Čo znamená výklad textu? Pre kresťanskú tradíciu výklad textu, potom budeme ešte to vidieť aj keď budeme o tom svätom Gregorovi hovoriť, výklad textu znamená v prvom rade poznať ten text. Prvá exegéza, alebo prvé, teda, sa teda čítať ten text. Tak každý z vás samozrejme môže si, ako som vám aj poradil, čítať doma, ale sami dobre vieme, že čítať sám a čítať takto spolu určite bude nejaký rozdiel medzi tým. Že nie je to také vždy samozrejme, keď sa človek sám má do toho textu ako si ponoriť, tak môže sa niekedy zlaknúť, niekedy zablúdiť, niekedy sa zastaviť pri niečom a potom už vlastne nevie kam ďalej. A takže by sme tak prešli potom cez tie kapitolky, ktoré som vám zadal minule. Tak ospravedlňujem sa za niektoré nedokonalosti ešte toho slajdu, lebo to je, keď tam dáte tak, že aby vám to prichádzalo a keď to neoznačíte všetko, tak niečo tam zostane, takže budete vidieť, čo tam zostalo. Môžeme teda prejsť ďalej, tak toto tam zostalo. Takže to sme tam zabudli, ale teraz to už začne pekne prichádzať po každom ťuknutí. Takže teraz ťukni tak možno aj trikrát ešte, dobre, stačí. Takže my vieme dobre, že na základe toho, že Biblia opisuje nejaké udalosti, hovorí o tom, že sa niečo stalo, minule sme teda hovorili, opisuje prítomnosť Židov v Egypte, ich odchod, opisuje všeličo, čo sa deje. My o tých udalostiach konkrétnych veľa nevieme. Vieme, že boli, vieme, že nejakým spôsobom vznikli, hej? Ale teda tie udalosti sú tam, kde si za tou čiarou pomyselnou, to je len náhoda iné z PowerPointu, ale tohto druhu, ale teda za tou čiarou hore sú tie udalosti, ku ktorým my sa už nemáme šancu nejako dostať konkrétne. Oni tam, kde si sú a ich svedkovia zomreli, odohrali sa nejakým spôsobom a teda sú tam. Poďme ďalej. Ale okrem toho, že teda tá udalosť, ktorá sa nejak odohrala, tie udalosti môžu byť, ako vidíte tam tie rôzne farby, že môžu byť ťažké, môžu byť bežné a môžu byť aj také slávnostné, veľké. Čiže môžu byť rôzne tie udalosti, ktoré sú, kde sa zachovávali tie udalosti v prvej chvíli. Vždy v nejakom spoločenstve, hej? Takže tam máte naznačené spoločenstvo, či už je to prvé kresťanské, ako asi toto ten obrázok naznačuje, alebo spoločenstvo židovské. Proste nejaké spoločenstvo si pamätá nejaké udalosti, ktoré ho poznačia, ako žije, čo rozmýšľa a tak ďalej. Nejaké tie veľké udalosti si spoločne rozprávajú, hej? No a potom pomedzi toho spoločenstva, keď už to spoločenstvo tak rozvinie, že už nielen si rozpráva, môžeme ďalej, tak v rámci toho spoločenstva sa nájde niekto, kto zapíše tieto veci. Nebudeme to tu teraz celé opísať, aby ste chápali, že existuje spoločenstvo, ktoré niečo zažilo a v rámci toho spoločenstva existuje teda jeden alebo viacerí ľudia, a to treba počiarknúť, viacerí, aj keď máme tam len jedného, ktorí to spíšu, tie udalosti, hej? A tie pamäte, ktoré už rozpráva to spoločenstvo o tom všetkom, čo nastalo. Dobre, poďme ďalej.
Takže tie udalosti prechádzajú cez to spoločenstvo a cez toho konkrétneho písateľa, ktorý to napíše a vznikne, môžeme, vznikne text. Napísaný konkrétny text, ktorý napísal nejaký autor alebo skupina autorov, ktorý teda nám ho nejakým spôsobom. A tento text na čo bol napísaný? Môžeme ísť ďalej. Aby nejaká komunita, ktorá znovu žije okolo toho textu, ten text počúvala. Áno. Čiže ten text už začína potom pôsobiť zase na to, že si ho tá komunita číta, to spoločenstvo Izraela zase sa vracia k tomu, čo už bolo napísané, hej? Môžeme ísť ďalej. Lenže zase to spoločenstvo prežíva nejakú ďalšiu udalosť. My keď zoberieme si Bibliu, najkrajší príklad je, že je tam jeden odchod z Egypta, dobitie zeme, Jeruzalém, všetko a tak ďalej. Ale potom príde ďalšia veľká udalosť. Odvlečenie do babylonského zajatia. A keď sú židia v babylonskom zajatí, už si nepamätajú na tie prvé udalosti exodu. Určite si pamätajú. A začínajú ich čítať znovu a iným spôsobom a tak ďalej. Čiže ako náhle teda tá komunita začne čítať svoju udalosť, porovnáva sa s tým textom, zase prídu nejakí spisovatelia, hej, ktorí zase poznajú už aj tie texty, poznajú túto komunitu, tú tradíciu, všetko ostatné. Môžeme ísť ďalej? Zas ten text prechádza cez to skúsenosť, nové udalosti, sú tu noví, ktorí, oni sú spojení. Tento spisovateľ sa nadväzuje, napríklad Izaiáš, môže mať svojich učeníkov, ktorí zase píšu potom neskôr, hej, za babylonského zajatia, lebo tá škola existuje týchto píscov v rámci tej komunity, ktorá je okolo toho. Hej. No a potom, môžeme ísť ďalej, zase títo spisovatelia niečo napíšu a nakoniec máme definitívny text. Ten text, ktorý sa potom už zakodifikuje. Ale v tom texte sú rôzne vrstvy. Hej. To znamená, že rôzne aj obdobia, aj rôzni teda autori do toho textu zasiahli. Hej. Preto keď vy čítate niektoré texty Starého zákona, nemyslíte si, že to je Lev Nikolajevič Tolstoj si sadol za stolík a napísal teraz celú tú knihu on sám. A tá kniha vzniká postupne. A formuje sa od tej komunity, ktorá si rozpráva cez prvých, ktorí to zapíšu, cez ďalšiu komunitu, ktorá to komentuje, ktorá to vidí, vidí splnenie tých proroctiev alebo nie. Hej? A teda vlastne v tých textoch sa potom oni všetko toto zbierajú a sa to dáva dokopy, ako keby... Tak tí, čo robia víno, hej, šeli, čo tam dajú, ano, to všetko vykvasí a máme výsledný produkt. Hej. Takže, jedným slovom, toto je taká určitá schéma, ktorú, aby sme tak trošku rozumeli, že aj preto v knihe Exodus máme viaceré také vrstvy nakopené v tých niektorých spisoch a že teda do toho textu určite zasahovali počas stáročí. Definitívne aj kniha Exodus, aj Genesis, aj všetko sa uzatvorila v babylonskom zajatí. To znamená, môžeme ísť ďalej ešte ťuknúť, že vzťah medzi tými udalosťami a textom prvým alebo potom výsledným, môžeme ešte ďalej, a ešte aj medzi tými udalosťami, ktoré všetky tie udalosti tu vojdu, nejako sa usporiadajú do toho textu, ale potom vlastne prídu aj ďalšie udalosti, znovu sa tu nejako teda dostanú, hej. Preto my napríklad v tom exode na určitom bode nájdeme celú tradíciu o tom, ako jesť baránka, že to je nejaký liturgický predpis, že to je niečo také, ale ťažko je chápať, že by v prvej noci, jednej noci všetci už robili presne podľa tej tradície. Že niekto to tam vsunul už niekedy za babylonského zajatia a povedal, prvá veľká noc bola tam v Egypte a tam presne sme dostali tento príkaz, ale to je to, čo už tá komunita žila, robila stáročia, hej? Prehlbila a tak ďalej a potom to nájdeme v tom výslednom texte, ktorý my dneska čítame. To je len pre tých, aby ste pre takú vašu vec, aby ste chápali, že veľakrát k omylom vo vzťahu k Biblii dochádza preto, lebo ľudia si nechcú uvedomiť, že to nie je kniha moderná. Že to nie je kniha napísaná v 15., 16., 18. storočí, že teda jeden autor, ktorý píše a tak ďalej. A to je taká dôležitá skutočnosť. Dobre, môžeme ísť ďalej? Takisto potom vieme, že už keď máme ten výsledný text, už nás to všetko ostatné nezaujíma, máme náš exodus, ktorý my dneska sa snažíme pochopiť, tak je treba si uvedomiť zase, že môžu byť rôzne lektúry tejto knihy. Každý čitateľ
že nie je dôležitý len ten, kto to napísal, ale dôležitý, kto to číta. Každý čitateľ, by som povedal, sa k tomu textu postaví aj pre tak, aký je. Dneska existujú Židia? Existujú. Oni čítajú tiež Exodus? Čítajú. My sme tu? Sme. Čítame Exodus? Čítame. Ale naša lektúra môže byť veľmi rozličná. Oni majú inakšie postavenie, inakšiu mentalitu a inakšie čítajú tie texty. Niečo z toho, čo oni v tom čítajú, môže byť pre nás zaujímavé, krásne, pekné, ale zase niečo, čo my tam čítame, pre nich je nepriateľné a tak ďalej, práve vzhľadom na to, že majú už inakšiu optiku, pohľadu na to všetko. Takže lektúra nejakej knihy, nejakého textu alebo knihy Exodus môže byť židovská, Židia si to čítajú, povedia, v tom sa s nimi zhodujeme, čo sme minule hovorili, že pre nich je to srdce starého zákona, pre nás tiež dôležitá kniha. Možno, že iní Židia povedia, ale ešte dôležitejšie je Levitikus. No ale pre nás už Levitikus nie je srdce všetkého, pretože tie zákony pre kresťanov už nie sú platné, tak ako boli tam. Aj keď ich nerušíme, čítame ich, ale nie sú pre nás centrom tej Biblie. Potom môže byť kresťanská lektúra Exodu, to znamená, že my ako kresťania čítame Exodus, nájdeme tam mnoho vecí a vysvetlení. Pre nás sú zaujímavý Exodus, budete vidieť, pretože, ako sme to už minule hovorili, aj teraz ešte zbadáme niektoré veci, že Exodus veľmi silne vplýval na vznik Nového zákona, celá spiritualita Exodu, budeme vidieť za chvíľočku. A potom samozrejme, že kniha Exodus sa môže čítať aj rôznym spôsobom v staroveku, v stredoveku, v novoveku, teraz a tak ďalej. Aby sme neboli ďaleko od našej aktuality, tak aj dneska to budeme vidieť. No, keď chcete tému imigrantov a vzťahu medzi domácimi a hostiami v krajine, tak Exodus je krásny príklad, hej? Ako to teda chodí medzi imigrantami a medzi pôvodnými obyvateľmi. Hej? Ale teda, akým spôsobom sa toho môžeme ujať? Hej? Samozrejme, keď niektorí marxisti čítali Exodus, tak boj za slobodu, vzbúra proti... A takže každý môže tej lektúre toho Exodu si nájsť teda rôzne veci. Hej? Čiže, ale aj pre nás ide o to, že to bohatstvo týchto lektúr nemusíme zaznávať, jeho treba vyselektovať. Ale tá otázka, ktorú by som vám chcel položiť a čo by sme chceli počas týchto týždňov alebo teda mesiacov, čo hovorí Exodus mne, čo hovorí našej komunite, tejto komunite, ktorá tu je okolo Kopánky. Lebo to je jedna komunita, jedno spoločenstvo farské, je skupina ľudí alebo rôzne spoločenstva, ktoré sú tu. Čo hovorí našej komunite a čo hovorí v našej situácii, v tejto situácii, v ktorej sme. Ale opakujem, ako som na začiatku povedal, skôr než by sme na tieto odpovede došli, prvá vec je dobre prečítať. To je prvá zásada exit. Najprv musíš dobre prečítať text. No a to chce nejaký čas? No chce. Preto tá lektúra musí byť s tým spôsobom. Lebo to, čím trpia blažení katolíci, sú, že absolútne nikdy v živote nečítali tie texty. To počujú len z rozprávania. V stredoveku to bolo ospravedlniteľné, pretože dostať sa ku knihe, mať vzdelanie, vedieť, čítať a tak ďalej, bolo ťažké. Ale momentálne teda, takisto cirkev mala v tom váhania, mala aj svoje pravdy, to sme už voľa kedy hovorili, prečo trošku brzdila to slobodné čítanie, no práve preto, že niektorí to slobodné čítanie si zobrali ako najväčší slogan a utrhli sa od celej cirkvi, od všetkého a máme tu milión kresťanských denominácií, každá vykladá písmo a každá si nárokuje byť vykladačom písma. Aby to už nekomplikovali, tak hovoria, každý nech si vykladá, ako chce a to je to krásne. No ale nemyslíme si, že by to bolo až tak to najkrajšie niekedy. Dobre, môžeme ísť ďalej. Takže ideme teda pekne postupne čítať. Každé čítanie, najmä takého textu, ako je Exodus, teda si musíme uvedomiť, že máte rôzne skúsenosti s čítaním. Niekto číta detektívky, niekto číta romány zamilované, niekto číta, neviem všetko, čo ste prečítali v živote. Čítať biblický text je v niečom ľahšie niekedy, ale v niečom aj ťažšie. Takže aj my si ideme tak trošku pozrieť. Dobre je, aby sme niekedy to čítanie preložili vlastne do toho, čo, o čom to je. Hej? To znamená,
uvedomiť si jednu vec, že starozákonní ľudia, starovekí ľudia, spisovatelia nemali obrovské množstvo priestoru na rozpisovanie sa, preto sú veľmi syntetickí. A teda je dobré vidieť, že v tých jednotlivých veršoch teda ale sú aj veci, ktoré potom nám vytvárajú veľký priestor okolo toho textu. Takže ideme tú prvú kapitolu si môžeme rozdeliť, po väčšine to robím na také tri časti, podľa aj takého určitého zmyslu. 1. až 7. verš, 8. až 14., 15. až 22. 1. až 7. teda nám hovorí o takej plodnosti, naplnenie prísľubu. Môžeme ísť ďalej. A začína sa. Toto sú mená Izraelových synov, ktorí prišli do Egypta s Jakubom. Každý prišiel so svojou rodinou. A tak niekomu tomu autorovi záležalo na tom, aby bolo jasné, že tých 12 Jakubových synov, ktorí sú menovaní v knihe Genesis, to je ten základ toho nového národa. Presne ich tu vymenuje. Toto vymenovanie ozvenu toho vidíte v Evanjeliách. Ježiš mal týchto 12 učeníkov, tie zoznamy tam máme. To je mentalita židovská, aby bolo jasné, tak ako 12 apoštoli sú, ako 12 patriarchovia sú základom Izraela, tak 12 apoštolov symbolicky sú základom celej cirkvi. Preto sú tam vymenovaní v tom presnom poradí od toho najdôležitejšieho až po toho zradcu posledného. A tak aj tuto máme na základe toho. Vy viete, že teda kniha Exodus sa volá Exodus Východ, ale Židia mali takú jednu krásnu prax, že pre nich názov knihy znamenali prvé slová knihy. Keďže my v slovenčine si pomáhame všelijakými príslovkami, alebo čo sú to, toto sú mená, takže toto sú mená, toto sú, to si vy odmyslíte. Zostane vám prvé slovo knihy sú mená, čiže šemot. Po hebrejsky táto kniha sa volá kniha mien, mená. Tento zvyk, už som to volal, kedy hovoril minulý rok, ale zopakujeme si, tento zvyk má cirkev pri všetkých cirkevných dokumentoch. Každý cirkevný dokument, keď sa píše, tak názov toho dokumenta sú prvé slova. Napríklad Pastores Dabo Vobis, pastierov vám dám, tak sa volá dokument o výchove kňazstva a stave a tak ďalej. Ale čo ja viem, Vykupiteľ človeka, napísal Jan Pavel II. Encykliku, lebo prvé slova sú Vykupiteľ človeka, Ježiš Kristus a tak ďalej. Čiže táto tradícia, stará židovská, sa premieta do všetkých dokumentov. Každý cirkevný dokument sa volá podľa prvých slov. Potom je podnadpis, ktorý vysvetľuje, o čom to je. Aj keď samozrejme, keď toto píše, tak sa snaží, aby tie prvé slova zase niečo znamenali. To znamená, že mali nejakú výpovednú hodnotu. Ale my vieme, že tento Exodus je už vlastne grécky názov, keď bola táto kniha preložená do gréčtiny. A tí grécky prekladatelia už sa nedržali tej tradície, že museli dať to meno, ale aby to bolo gréckému obyvateľstvu počúvateľnejšie, tak oni spravili názov, akoby syntézu, a pre nich celá tá kniha znamená východ, výdenie, exodus. Výsť, výdenie. Takže tu máme ten text všetkých duší, hej, tak v našich prekladoch ľudia, duše, animas, hej. Viete dobre, že Don Bosco mal to heslo Damihi animas, etc. Tole. To pochádza tiež. Hej, to pochádza z Písma svätého, z latinského prekladu, že viete aj Gogolové mŕtve duše a tak ďalej, že bola, kedy bol zvyk hovoriť, koľko je tu duší. Hej? Čiže duša ako symbol života. Ale teda aj toto sú také slabosti prekladov. Pre Židov to boli ľudia. Mohli by sme to kľudne preložiť ako ľudia. Hej? Duša. Všetkých duší vlastných Jakubových potomkov bolo 70 duší. Jozef bol už v Egypte, pretože tu nie je v tom zozname, hej? Že on je tam doplnený. Keď Jozef zomrel, jeho bratia a celé to pokolenie, Izraeliti sa veľmi rozmnožili a rozrástli a boli takí mocní, že krajina bola nimi preplnená. A toto je prvé také konštatovanie, že vlastne všetko ide tak nejako normálne. Ale splňa sa tu to základné požehnanie, ktoré Abraham, Izák, Jakub dostali. Z vás bude veľký národ. To je taká prvá vec, potom sa k tomu vrátime, že jedným slovom pre starovekých ľudí, aj pre židovských ľudí, aj pre Bibliu, plodnosť,
rozmáhanie sa. Čím nás je viacej, tým sme viac požehnaní. Pretože čím nás je viacej, tým viacej sa môžeme brániť, tým viacej môžeme byť silnejší, vystupovať pred ostatnými. Národ, ktorý je maličký, neznamená nič. Ak nás je veľa, tak niečo znamená. Čiže symbol Božieho požehnania. Krajina bola nimi preplnená, to znamená takisto. Tu nejdeme do matematických záležitostí, ale chce sa tu naznačiť, že to Božie sa rozvíja, aj keď to potomstvo ako keby tú živú vieru nemá. Ale ako by sme povedali, čo si pamätá, ale ide to tak samovolne. Boh požehnáva, chrání, rozmáhajú sa a spätne vidia, že to, že sa my rozmáhame, je Božie požehnanie a naopak. To uvedomujú, že splnilo sa to. A teda autori chcú počiarknúť, že Boh plní svoj sľub, jeden zo základných sľubov. Budeš mať veľké potomstvo. Potom, ktorý je druhý sľub, ktorý dostal Abraham. Túto zem budeš mať. Celý exodus je čo? Cesta do tej zeme, ktorú Boh sľúbil otcom. Čiže tam sa potom splnia ďalšie prisľúbenie, ktoré dostal. Môžeme ísť ďalej. Táto situácia pokojnej prosperity, dobrého usadenia sa, zabezpečenej situácii sa náhle zmení. Keď potom v Egypte nastúpil nový král, ktorý Jozefa nepoznal, povedal svojmu ľudu. Hľa, izraelský ľud je mocnejší a početnejší ako my. Podnikneme niečo a šikovne zabráňme, aby sa ďalej nerozmnožili. Čiže máme tu, začne vystupovať nepriateľ. Tak ako v knihe Genesis. Človek žije v raji, pekne sa rozvíja, ale prichádza. A teda všimneme si, že tá moc v Egypte je predstavovaná ako taký základný ústredný nepriateľ voči tomuto Božiemu plánu. Boh chce, aby jeho ľud sa rozvíjal, prosperoval a tak ďalej, ale prichádza nepriateľ. A podnikneme niečo šikovne. To sú takí tí, ktorí si povedia, my toto musíme nejako zabrániť. To sú tie komploty, to sú tie také všetky, by sme povedali, zákulisné boje, kedy sa jeden postaví proti druhému a začne kúť pikle. Miesto toho, aby sa snažil nejakým spôsobom vytvoriť priateľstvo, vytvára sa nepriateľstvo, ohováranie, vytvára sa tlak na tých druhých. Hej. Je to niečo také zasiaté? Že to sú vlastne takí, by som povedal, celá tá vláda faraónova sú takí špekulanti, ktorí chcú vyriešiť problémy útlakom druhých pre seba a chcú proste sa ubrániť proti takýmto všelijakým nebezpečenstvom. Oni vidia potenciálne nebezpečenstvo, ako tam budeme vidieť. Aby sa nepripojil k našim nepriateľom, nebojoval proti nám a potom z krajiny neodišiel. Zoberie si tu všetko a potom odíde preč. Ustanovil nad ním pracovných dozorcov, aby ho utláčali ťažkými robotami. Stavali totiž faraónovi zásobovacie mestá Pitom a Ramses. Ale čím viac ho utláčali, tým väčšmi sa rozmnožoval a rozrastal, takže sa Izraelitov priamo. Teda tento plán, čo ako rafinovaný, čo ako šikovný, neprináša žiadne ovocie. Oni na nich tláčia a ide stále viac. Nevedia, čo s tým. A sa toho boja. Hej, ten strach medzi dvomi etniami, medzi dvomi národmi. Ten strach, ktorý sa nevie vyriešiť s priatelením sa, s bratstvením sa, ale sa rieši útlakom. Hej. A tak nastáva prvá vec. Budú pracovať a budú mať povinné práce. Hej. 13. verš nám hovorí, preto Egypťania neľudsky hnali Izraelitov do práce, a ich život robili neznesiteľným ťažkou robotou, slinou a tehlami a rozličnými polnými prácami. Všetkými robotami, do ktorých násilne nútili. To znamená, že sú tu ľudia zotročení, hnaní do roboty, nemajú sa kedy zastaviť. Ľudia, ktorí začínajú trpieť, ktorí dovtedy sa rozmnožovali, zdalo sa, že všetko ide krásne a zrazu sa cítia vyniavení, ničení, nepochopení, nezaplatení a všetko robia neslobodne a upadajú vlastne popri tomto všetkom do otroctva, do závislosti. Čiže je tu taká situácia tých, ktorí z toho slobodného, krásneho, pekného nastáva tvrdá drina, každodenná drina, otroctvo, nezmyselnosť
Čo si treba všimnúť, že v tomto všetkom Boh mlčí. A mlčí veľmi dlho. Veľmi dlho mlčí. A títo ľudia žijú, pracujú, sú zotročení, chodia, robia, vedia čosi, že sú veľkí, ale ako si... Hej? Sú neľudsky hnaní do práce a ich život je neznesiteľne ťažký. A toto je ich otroctvo a sú v tomto celkom násilní. Keďže toto všetko ale nefunguje, tak egyptský král rozkázal, tak ale ja potrebujem, aby tu neboli. Ja potrebujem, aby tu neexistovali. Oni sa množia a nikto ich nevie zastaviť. Tak prechádza ten útlak do genocídy. Hej. Ktoré teda dostanú rozkaz tie babice, hej, ktoré boli zodpovedné za rodenie detí. A jedna bola teda Sefora, to je nejaká taká tradícia prastará. A keď budete vy pomáhať pri tých pôrodoch, hneď ak je to chlapec, chytíte ho a zabijete ho. Dievčatá môžete nechať. Budeme ešte toto rozprávať, to má interpretácie všetko. Babice sa však báli Boha a nerobili, ako im rozkázal král. Takže tu máme akože prvý prípad, jak sa to povie dneska, výhrada svedomia. No, vy ste ako si nemysleli, že sme objavili niečo nové, čo znamená výhrada svedomia. Hej? Tieto babice vedia, my toto robiť nebudem. Vedia, čo je život. Vedia, čo to znamená, že niekto prichádza. Ale faraón tlačí. Hej, král tlačí. Tak oni sú šikovné a babice hovoria, no ale viete, to je tak, vy tam príde, ona už porodí a už aj s ním odíde a hotovo. No my to ani nestíhame. Tuto sa mohla učiť Zuzka, ako sa to teda... Ja to nikdy nestíham. No. Dobre, takže Hebrejky nie sú ako egyptské ženy, to sú zvieratá. Kým k ním dojde babica, oni už porodia. Boh babiciam preukázoval dobrodenie a ľud vzrástala sílu. Lebo babice sa báli Boha a on ich obdaril početným potomstvom. Preto faraón rozkázal všetkému svojmu ľudu. Tak, tak to teda nie. Každého chlapca, čo sa narodí Hebrom, hoďte do Nílu, ale dievčatá môžete stačiť. Táto prastará tradícia, ktorá sa tu zachovala, je aj takým istým satirickým výsmechom tejto veľkej moci, ktorá sa snaží niečo, druhýkrát je hotová. Prvýkrát si myslíš, že keď ich stlačíme robotov, že ich bude menej? Nie, prácu ďalej. Druhýkrát si myslíš, nariadím týmto a takto to zlikvidujeme, zás to nejde. Tak tretí príkaz prichádza už veľmi na taký až k tej genocíde. Tak teraz ich budete házať do Nílu a tam zahynú, v tom Níle. Alebo do rieky, teda doslova, aj keď tu píšu do Nílu. Myslí sa tam samozrejme tá veľká rieka. Môžeme ísť ďalej? Tak sa pozrime teda na tú prvú kapitolu. Množstvo potomstva ako znak požehnania. To je téma, ktorá rezonuje dneska trošku z iných pohľadov. Všetkým sa nám zdá, že už je nás tu veľa na tejto planete. Že treba obmedziť. Dobrodinci ľudstva hovoria, treba obmedziť. Aby sme tu mohli žiť, musia mnohí zomrieť. A nemôžeme sa takto bezhlavo rozrastať. Čiže celá tématika preľudnenia a tak ďalej. Zase treba chápať, že Biblia samozrejme má iný pohľad aj kvôli tomu, že aj ľudstvo bolo v iných podmienkach. Aj dneska samozrejme je treba nad tým rozmýšľať, aj to je jedna z obrovských tém. Druhá veľká téma, ktorá vychádza, vzťahy, rivality, podozrenia medzi národmi, problematika imigrantov, ktorá u nás teraz to tu vybehlo, ale v Taliansku to už existuje 20 rokov, 30 rokov dávnych čas, 40, kedy už tam žijú tieto veľké komunity. Ako teda urobiť, aby tie vzťahy rivality medzi národmi, vzťahy medzi, hej, a takéto rôzne, aby sa to teda neriešilo takýmto útlakom, alebo opačným útlakom, alebo ako to riešiť? Téma neznesiteľného života, tvrdej práce, donútenia, kedy človek sa cíti v otroctve svojich vecí, svojich práv, kedy veľakrát človek upadne do takého, že áno, zdal sa ti ten život taký, že tak pekne rozrastá a zrazu je z toho taká drina, také otroctvo a také niečo, z čoho nevieš výjsť. Asi niekde tam. A toto naznačuje situáciu človeka v mnohých oblastiach. Hej? Čiže ten exodus dáva taký, by som povedal, pohľad na to, že ako vlastne my žijeme, kde sme,
ako pracujeme, či ten Boh je prítomný, alebo je len taký ešte mlčanlivý, ako v tom exode. A to, že sa množíme, jedna vec, ale druhá vec je, že kam to všetko ide a ako to ide. Potom sme videli tradíciu tých babici, ako som naznačil. Prvé také zosmiešnenie tej moci faraónovej, lebo začíname tušiť, že medzi tým Božím plánom, ktorý sa tak potichučky tam rozvíja, a medzi tou egyptskou mocou, ktorá tam je, nastáva také súperenie. Kto z koho? Zvíťazí ten Boží plán? Alebo zvíťazí tá opresívna moc, ktorá chce zničiť to Božie, to Božie? Čo je toto Božie? Budeme vidieť za chvíľočku. Keď Boh prehlási Izrael, toto je môj prvorodený syn. Takže tu ide o syna Božieho. A toho ten Egypt chce zničiť. Ale Boh si bojuje za svojho. A oni ešte dlho nechápu, nerozumejú. Vidíme tu teda aj ten obrovský rozkaz tej genocídy. Zničte všetko, čo je mužského rodu. Zničte takto národ. Tento národ tu nechceme vidieť. Tento nám tu zavadzia. Lebo my sa budeme cítiť spokojní vtedy, keď tu nebudú tie Božie veci. A všimte si ešte, že ako keby tu bola aj taká určitá nadhodená taká téma, ktorú si málo kedy všimnete, keď to nečítate pospolu, že ten faraón čo urobí? Jeho utláča ich prácami, všetko, ale vrchol čo povie, hoďte do Nílu tých detí, chlapcov. Nech tam zahynú. Ale kto zahynie vo vodách? Faraón a jeho vojsko. Celá tá ten oblúk toho všetkého, čo tu ide, ty si chcel takto vraždiť prvorodených Božích, ale ty sám skončíš v tej vode aj so svojím vojskom, aj so svojou sílou, aj so všetkým a Izrael bude slobodný. Že aby sme chápali, rozumeli, že ten obraz Červeného mora aj po literárnej stránke má už tú svoju takú, ten prvý moment, hej, kde teda vidíme, že to, čo sa tu ide odohrávať v tej knihe Exodus, nie je len čistá história. Nie je to len o tom, že či Ramzes II, alebo III, alebo Tutanchamón, alebo iný. Ale ide tu o to, že Izraeliti tu cítia, chcú vyrozprávať to, že ak sa rodí niečo Božie, proti tomu je vždy veľký nepriateľ. Ale je tu Boh, ktorý prichádza a snaží sa tých svojich. Ale že to nebude také jednoduché, o tom nám hovorí celá táto kniha. Ideme do ďalšej kapitolky. Máme druhú kapitolu. Mojžišové narodenie a jeho výchova. Potom je tam ten jeho neúspešný pokus a nakoniec sa ocitne v krajine Madiančan. Celkom na konci je prvá zmienka o tom, že konečne sa Boh trošku robí prístup. Už je to dlho, je to taká ateistická kniha pomaly, že o Pánu Bohu tu veľa nepočuť. Tu len útlak a tak ďalej a utrpenie a furt sa nedarí a darí a nedarí a nedarí. Ale tu začína čosi, už tam tí redaktori už nevydržali a už museli tak ako si naznačiť, že počkajte, už Pán Boh si začína tam hore spomínať. Toto slovičko spomenul, budeme potom vidieť, keď si Boh spomenie, keď je potopa sveta a všetko rastie a potom je krásna vetička. Boh si spomenul na Noé. Čiže to spomínanie Božie nie je nikdy len také, že dobre, však majú sa tam nejako, ale je to, že už začína konať. Že v jeho mysli začína proces. A keď si Boh spomenie na teba, začína, ešte to bude trvať dlho, ale už. Preto hovorí aj Nový zákon, my sme v Božej mysli. A keďže Boh pre nás koná, tak On už nás miluje a ide nás spasiť. Aj keď to trvá dlho, hej? Aj keď to nie je hneď. Môžeme ísť ďalej? Takže istý muž, a začína to teda takou peknou príhodou, istý muž z kmeňa Lévyho vzal si za ženu Lévyho dceru. Tak sa dal oni tak v tých kmeňoch mali radi. Žena močala, porodila syna a videla, že je pekný. 3 mesiace ho ukrývala. Tak ktoré dieťa nie je pekné? Však. Ale Mojžiš bol pekný, krásny, lebo krása je vždycky takou sprevádzajúcou Sára.
Ta krása je vždycky niečo, čo sprevádza taký ten prísvit Božieho, že niečo na ňom je, niečo je na ňom osobitné, zvláštne. Krása sa v Biblii neberie ako zmyselnosť v tomto zmysle, ale ako niečo Božie, ten prísvit takej Božej prítomnosti. Že väčšinou tí ľudia, ktorí niečo budú znamenať, sú krásni ľudia. Ona ho ukrývala, pretože bol ten dekret, že majú ju hodiť do Nílu. Ona ho ukrývala, ale keď už dlhšie nemohla, tak si povedala, tak ja síce splním zákon, že ho tam hodím, ale nehodím ho len tak, dáme ho do takého korítka. A uvidím, čo bude. A tak vymazala ho asfaltom, podľa toho, kto našli v Egypte naftu, ináč odpustili. Lebo keď to čítali, tak hovorili, tak keď tam bol asfalt, tak tam čo si videli, aj majú tam tie naftu. Vymazala asfaltom a smolou, vložila doň chlapca, položila ho do trstia na brehu Nílu. Potom bude vidieť svätý Gregor, jak to komentuje z ulice. Vnesený z toho. Ale jeho sestra si stala obdialeť a tak ďalej. Tak je to taký krásny, roztomilý príbeh, zase ironický. Faraón má veľký plán všetkých zničiť. Ale ten najväčší, ten, ktorého si Boh pripravuje, ten nie len, že prežije. Ešte na faraónove trovy je vychovaný. Ešte tá irónia je v tom, že vlastne tá faraónova dcéra potom si povie, tak nájdite mi nejakú, a už tam je sestra, bude, ja jednu poznám. To je jeho mama, ale to je jeho peniaze. No a ona ešte oddojčí, dostane za to peniaze zaplatené, tak materskú, tak my sme vlastne sociálne sám. A tak ďalej. A teda tá faraónova dcéra s tou svojou ľútosťou zachraňuje, čo zas ten faraón nepočíta s tým, že vo vlastnom dome predsa len sú ľudia, ktorí ešte majú trošku iné zmýšľania. A teda celý tento príbeh bol by veľmi originálny, keby sme nepoznali aspoň 3-4 takéto príbehy z minulosti. Jeden o Sargonovi veľkom kráľovi, ktorý takto isto sa zachránil. A ešte aj jeden egyptský príbeh. Takže mnohí hovoria, no to je odvodené, akože taká sága o týchto veľkých ľuďoch, ktorí boli takto zachránení. Tak nebudeme to posudzovať, ale skrátka si zase uvedomme, že takýmto brilantným spôsobom a ironickým to zase nenapísali tí Egypťania ani ostatní, ale Židia áno. Takže je to jasné, že to, čo Boh tak zase stále anonymne túto pracuje, že cez toto všetko, cez tých rodičov, cez a tak ďalej zaviedl, a teda vlastne tu sa vysvetľuje Mojžišové meno, vytiahla som ho z vody. Aj keď mnohí o tejto interpretácii toho mena trošku pochybujú. Ale teda jedným slovom, tento chlapec, potom ako budeme vidieť aj Gregora, ak to komentuje, je teda odchovaným mliekom židovským, ale aj egyptskou múdrosťou. Takže tento taký milý príbeh je vlastne vyrozprávanie detstva. Vždy sme hovorili, aj ak si pamätáte minulý rok, že ani o Ježišovi o detstve veľa toho nemáme. Ani o Mojžišovi o detstve veľa nemáme. Staroveká literatúra sa o detstve nikdy nevie, ale ak niečo dôležité v tom detstve sa malo zdôrazniť, tak potom je to vo forme takéhoto príbehu, alebo takéhoto by som to... Ale akože o nejakom vyrastaní, dospievaní a iných problémoch potom nikdy ani nerozprávajú. Môžeme ísť ďalej? V ďalšej časti máme teda, že Mojžiš dorástol. Takže tu je taká prvá časť, ten príbeh o tom, ako Mojžiš sa dostal na kráľovský dvor. Ale Mojžiš teda dorástol, žil teda u tých Egypťanov, vyšiel k svojim súplňovcom a videl ich ťažkú robotu. Čiže stále si zachoval ten svoj vzťah k tým svojim rodákom, aj keď žil tam úplne inde. Videl ako Egypťana, ako byl jeho súplňovca. Poobzeral sa, toho teda štvalo, že tento tam s ním tak zachádzal. Lebo to je celé v tom kontexte, že ich tam hnali do tej roboty, nespravodlivo, tak, hen, tak, tak. On to nevydrží. Jednoducho vidí tam, tak toto pozrie sa, není sú tu žiadne iné posádky, on bol určite vycvičený, a teda ak ste videli film, tak asi niečo takého. Hej. Až teda by som povedal, že bol generál, no ale tak to nejako. Takže vycvičený bol, v Egypte piesku je veľa, to vieme, takže ho ukryl do piesku, kde ho bude ukrývať, v Egypte vykopeš trošku a
tak ďalej. Na druhý deň zase ide, ale vidí tentokrát Hebrejov, ktorý sa medzi sebou býva. Zase by chcel teda robiť poriadok. Čiže on je človek, ktorý túži po spravodlivosti. Túži potom, aby nebola neprávosť, ale túži aj potom, aby sa ľudia zmierili, títo jeho bratia. Aby držali pokope, aby si vedeli odpustiť. No lenže toto mu nejako nevyšlo a poslali ho tam, jak sa patrí, pretože len tak hocikto nám tú sudcu robiť nebude. A ty si tam a my sme tu a tak ďalej. Psychológia tohto príbehu je veľmi pekná a myslím, že kto vychováva dospievajúce deti, veľmi ľahko pochopí, prečo Mojžiš musel odísť z tohto, aby on uzmieroval a tak ďalej. A je to s druhým, ale aj v tej vážnej situácii, že zrazu teda si uvedomí, že predsa len tá jeho vražda je vraždou a stratí priazeň faraóna a preto uteká a odchádza do krajiny Madián. Môžeme ísť ďalej, ale Mojžiš je stále ten, ktorý je zástancom spravodlivosti a teda príbeh pokračuje, madianský kňaz mal 7 dcer, tak tiež toho dosť. A oni prišli, čerpali vodu, nemal žiadnych synov, prichádzali iní pastieri z iných týchto a tým dcerám teda to dali jasne najavo, že vy tu nemáte čo. Tak Mojžiš prichádza a zaujal sa ich, ovce im napojil, to znamená postavil sa proti tým všetkým ostatným a povedal, títo tu boli prví, viete dobre, že napájať stáda v takých krajoch, jak je tam, to bola životná záležitosť. A keď ťa tam nechali čakať 3-4 hodiny, lebo ich stáda museli ísť skôr a ty si už tam bol, tak asi to nebola žiadna radosť a na tej báze sa tvorili aj bitky, aj vraždy, aj všetko ostatné. Mojžiš im pomáha a zase zastáva sa spravodlivosti a tentokrát ho to osudovo zasiahne, teda, že sa tam ožení teda za tento svoj skutok, ktorý im teda stáva sa. Je teda emigrantom on, ktorý odíde, a potom vlastne zostáva tam a má aj svoje potomstvo so ženou, ktorá je z Madián. Po týchto dvoch synov. Verš 23 nám teda hovorí, po dlhom čase egyptský král zomrel. Ale Izraeliti vzdychali pod robotou. 24. verš, konečne teda prichádzame. Boh počul ich nárek. A spomenul si na svoju zmluvu s Abrahamom, Izákom a Jakubom. Konečne po tom celom strastiplnom, zničujúcom príbehu, kde všetko sa zdá mlčať, konečne text prvýkrát prehovorí, že Boh už teda započul, spomenul si na svoju zmluvu. On sa cíti viazaný Abrahamom, Izákom a Jakubom, preto Ježiš, keď hovorí o argumente zmrtvých vstania, pamätáte si z Evanjelia, keď sa opýtajú, že prečo vlastne teda je zmrtvých vstanie, Ježiš hovorí, keď Boh sa označuje, Boh Abraháma, Izáka, Jakuba, tí už sú boli dávno mŕtvi. A ako to, že on sa volá Abraháma, Izáka, Jakuba, keď boli mŕtvi, tak je Bohom mŕtvych. A to nikto z vás nepovie. Boh je Bohom živých. Pre ňom všetci žijú. A to bol argument Ježišov, ktorý dobre čítal Exodus. A ktorý to vysvetloval teda farizejom, že preto je, aby vám bolo jasné, že zmrtvých stane existuje, že to nie je niečo také, akože všetci žijú tam. A Boh zliadol na Izraelitov a ujal sa ich. Začína teda konať. A ako začína konať? Môžeme ísť ďalej. Tretia kapitola. A tu máme tie podnety, tá Mojžišova krása. Teda aby sme si aj my opravili pohľad na krásu. Krása v Biblii znamená krása toho, čo Boh vkladá do človeka a v čom Boh má svoje plány. Je tu taká druhá irónia faraónovej moci. Jeho vlastná dcéra vychová osloboditeľa toho národa, ktorý on sa snaží teda zničiť. A to poukazuje aj na takú veľkosť Božiu, ktorý Mojžiš je vytiahnutý z vody, ako sme spomínali. To meno nie je také úplne doslovné, aj sa teda o tom hádajú. Ale pre Židov to má s tou vodou stále niečo. Mojžiš bol zachránený z vody, tak Boh zachráni celý Izrael. Presne tak ako. Mojžiš vyrástol vo všetkej múdrosti Egypťanov. Kto nám to hovorí? Svätý Štefán, keď sa obhajuje pred tými svojimi sudcami, on má už tie tradície židovské a tam sú dve také zaujímavé veci.
hovorí, on to hovorí, podčiarkujem. Exodus nehovorí, že bol vychovaný v múdrosti, ale toto sa vlastne doplňa z tej tradície židovskej, že keď vyrastal na faraónovom dvore, tak vedel všetko tam. A potom aj svätý Štefán v tej tradícii nám veľmi jasne hovorí to, čo potom potvrdzuje Exodus, že Mojžiš žil 40 rokov, keď zabil to Egypťana, 40 rokov na púšti a 40 rokov ďalej na púšti, hej, keď už išli. Takže mal 120 rokov a toto nám akoby hovorí. Ale zase zoberte tú symboliku, to sú ako keby tri životy a veľmi lineárne rozdelené, 3x40, čiže je to taká tradícia, ktorá hovorí o takých troch úsekoch života Mojžišom. Už aby sme to zase išli počítať presne podľa rokov. Všimnite si teda tú Mojžišovú horlivosť a spravodlivosť. On zabije toho dozorcu, stará sa do tých bratov, chcel by tam spravodlivosť, pomáha tým dievčatám proti tým pastierom. Čiže je to človek, ktorý niečo chce, ale tam sa veľakrát môžeme nájsť, že niečo chceš dobre a furt to nevychádza. Ešte aj zabiješ tam niekoho, ale jednoducho chceš, ale nejde to. A akoby aj ten Mojžiš potreboval ten proces, kým sa niečím staneš. Nestačí len tvoja sila. Nestačí len to, že ty si schopný, nestačí len to, že ty teraz niečo. A potom tu máme ten prvý náznak, že Boh si spomína na svoj ľud. Boh si spomína na jeho utrpenie, počuje jeho nárok, pamätá aj svoju zmluvu. Teda máme tu obraz Boha, ktorý dá na seba čakať, ale na druhej strane, keď začne konať, tak začne. Ale zas začne konať ďaleko. Ešte už to začína, ale je to tam v paži, v tej niekde v stepi. Ešte je to ďaleko, ale tam si on pripravuje jedného, hej, ktorý je tam. Ešte oni nič nevedia, ale už pre toho, kto číta, už vidí, že už to začne. Už sa to hýbe, už to ide. Dobre. Takže, môžeme ísť ďalej. Tretia kapitola. Tento Mojžiš, ktorý sa teda pekne usadil, ktorý sa oženil, ktorý si tam žije v tom Madiane a nevie teraz. Ja som sa snažil. Robil som, čo som mohol, ale všetko je to úplne na nič. Tak som tu a pasiem ovce a starám sa o to a viac ma nezaujíma. Lenže, môžeme ísť ďalej. Lenže jedného dňa, keď raz hnal tie ovce, došiel až k tomu tej hore Sinaj. A tam má tie ovce a pozerá sa a vidí, že trňový krik horí, ale nezhára. Niektorí hovoria, že to viac dní bolo tam. Je tý komentár. Tam je, vidí, tam niečo horí, tak nehorí. Na druhý deň vidí, horí a furt to tam horí. A to je to isté, čo tam horí. A tretí deň, alebo čo už, keď pozerá, tak není možné, však to je jeden krík a ten by už mal byť dávno zhoretý a furt horí. Čo to je, že sa tam horí? Takže on nachádza, alebo má teda, ako by sme povedali, to, že ten Boh sa približuje, to, že ten Boh vlastne istým spôsobom je tam, ale on musí prekonať v sebe to, že vidím a idem sa na to pozrieť. Hej? Že tá zvedavosť, o ktorej my niekedy hovoríme, že je zlá, ale tá zvedavosť zase je dôležitá, aby človek vyšiel a aby vyšiel z tej schémy. Pôjdem si obzrieť ten čudný zjav. Prečo ten trňový krík nezhorí? Táto famózna scéna pri horiacom kríku je scénou, ktorá je jedna z centrálnych scén celého starého. To znamená, je to vlastne scéna, ktorá hovorí o stretnutí sa medzi Mojžišom a Bohom. A vtedy, keď už teda človek sa rozhodol, keď Mojžiš sa rozhodol ísť bližšie k tomu tajomstvu, tak vtedy počuje svoje meno a odpovedá, tu som. Toto je v cirkevnej tradícii stále, hej. Keď máte vysviacky a tak ďalej. Biskup vždy povie, a odpoveď je, tu som. To je tá disponovanosť človeka, ktorý sa teda postaví do jeho prítomnosti. A vtedy Boh ho zadrží, hovorí, nepribližuj sa sem, zobuj si znovu chobu a tak ďalej. Je to zem sveta, ja som Boh tvojho otca Abrahama, Izáka a Jakuba. Vtedy Mojžiš si zakryl tvár.
a bál sa pozrieť na Boha. Znamená, prvý moment je naozaj ten postoj pred Bohom, ktorý človeka volá, ale človek, ktorý voči Bohu nemôže absolútne nič. A teda je to ten postoj takej úcty a postoj takého rešpektu, uvedomenia si, že keby som ja videl Boha, tak zomriem. Pretože Boh je ten, ktorý nesmierne prevyšuje. Poďme ďalej. Pán mu povedal, videl som utrpenie svojho ľudu v Egypte. Počul som jeho volanie pre pracovných dozorcov. Viem o jeho utrpení. Preto som zostúpil, aby som ho vyslobodil z moci Egypťanov a vyviedol ho z tej krajiny do krajiny krásnej a priestrannej, do krajiny, ktorá oplýva mliekom a medom, do bydlísk Kanánčanov, Hetejcov, Amoričanov, a tak ďalej. A teraz došlo volanie Izraelitov ku mne a ja som videl útlak, ktorým ho Egypťania súžujú, preto poď, pošlem ťa k faraónovi, vyvedieš môj ľud Izraelitov z Egypta. Toto je centrálna veta celého exodu. Moment, kedy Boh otvára svoje srdce. Moment, kedy Boh hovorí o tom, čo cíti a o tom, čo ide konať, ale aj moment, kedy zapája človeka naplno do tohto svojho dňa. Potrebujem na to človeka, cez ktorého toto uskutočne. A to si ty. A môžeme povedať, Mojžiš je práve v tej situácii, kedy už ho vôbec nebaví niečo ešte robiť, pretože sa mu zdá, že všetko, čo doteraz robil, aj tak bolo stanič. A teraz sa Boh stretáva s ním a tu nastáva celý tento dialog, ktorý budeme vidieť. Čiže toto je srdce Božie v exode. Toto je ten Boh, ktorý sa skláňa k Izraelu. Toto je ten Boh, ktorý ho započul, ktorý nenechá človeka, aby tam zahynul. Nenechá svojho prvorodeného, aby tam zostal v otroctve, ale chce ho vyviesť von z otroctva. A to je centrálna myšlienka všetkého. Môžeme ďalej? Tu je siaho dlhý text, v ktorom teda až by sme to mohli aj vrátiť, ale prvá Mojžišová odpoveď je, a kto som ja, aby som to spravil? Prvá vec oproti Božej ponuke je ja to. Kto som? V tomto Mojžiš je skromný. A tu sa môžeme od neho učiť. Lenže táto jeho skromnosť bola aj určitým spôsobom, aj strachom, ktorý nevedel prekonať. A vtedy mu pán hovorí, ja budem s tebou a toto ti bude znamená. Vyvedieš ľud z Egypta a budete uctievať Boha na tomto vrchu. Pamätáte si, čo sme si povedali? Celá časť potom exodu je vlastne tam. Čiže tieto slová sa naplnia, keď v tej 19. kapitole prídu, a odvtedy až do 10. kapitoly knihy čísiel sú tam pod tým vrchom a tam budú sa mu kláňať. A tam sa odohrá všetko medzi Izraelom a medzi Bohom. Tam sa odohrajú zásnuby, svadba, všetko ostatné medzi Izraelom a ľudom. Lebo to, čo bolo medzi patriarchami, je ešte medzi nimi. Ale teraz je ten nový ľud, ktorý musí znovu potvrdiť dospelo. Mojžiš povedal Bohu, tak dobre, ja pôjdem, poslal ma Boh vašich otcov k vám, oni sa vám budú pýtať, a jaké je jeho meno? A vtedy Boh hovoril, ja som ten, ktorý som. Famózna odpoveď, zase jeden z centrálnych bodov celého starého zákona. Jahve. Ja som ten, ktorý som. Smola bola, že máme teda smola. Určitá odbočka bola to, že písmo bolo preložené do gréčtiny v Egypte, kde bola veľká židovská komunita. A oni potrebovali dokázať Egypťanom, aj teda tým Grékom, Helencom, ktorí tam boli, že písma sú tak znešené, aspoň ako Platónove, Aristotelové spisy. A oni veľakrát toto začali filozoficky prekladať. Ja som ten, ktorý som bytie. Ale teda, aby ste aj nám to tak znie, ja som ten, ktorý som, taká filozofická odpoveď. Keď sa išlo do hebrejského textu, tak mnohí hovoria, že tam to znie trošku inakšie. Tam je to, ja som ten, ktorý som s vami a pôjdem s vami. Čiže má to taký, ja som ten, ktorý bude s tebou. Ja som ten, ktorý s tebou bude kráľ. A to je oveľa príznačnejšie, to nie je nejaká filozofická, bo my sme veľakrát aj v našich katechizmoch povedali, že Boh je ten, ktorý je, lebo on je absolútne bytie. No ale to sme kdesi vo filozofii. V
tej biblickom pojme ja som ten, ktorý som pre vás. Som tu pre vás. Som tu s vami. Som tu ten, ktorý chce s vami kráčať. Ktorý zostupuje tam do toho vášho otroctva, aby tam sa o vás pobil a tam vás z toho vyvedie a tam pôjde s vami. Ja som ten, ktorý som s vami. A to bude Ježiš Izraelitom, ja som ten, ktorý som s vami, ma poslal k vám. A potom mu povedal, a tak sa to tu opakuje, tu sú tie rôzne tradície, hej, preto sa ten text už začína ťažko čítať, lebo sú tu rôzne tradície, ktoré ešte doplňujú, ešte raz hovoria, opakujú zase to, čo už bolo povedané. Ale v tom, ako oni počúvajú, to je stále tá istá pieseň, ktorú ty potrebuješ refrénovite dostať do seba, lebo najzákladnejšia myšlienka je tam, boli sme otroci, ale Boh sa nás ujal, Boh prišiel a Boh. A ty spravíš toto a starší Izraela pôjdu, pôjdete, poviete, poďte von a tak ďalej. A ja budem s nimi sa byť. Ja budem robiť svoje zázraky a tak ďalej. A vy nakoniec nie len, že odídete od tela, ujdete ešte aj olúpite celý ten Egypt. Všetky ženy, susedky, vypýtajte si všetko od ostatných a vyplienite to tak, že odídete bohatí od tela. Ja vás nechcem, aby ste od tela odišli ako chudáci, odvandrovalci, ale vy si od nich ešte zoberiete všetko bohatstvo, čo majú. Čiže Pán Boh už sľubuje všetko týmto otrokom, ale aby chápali, rozumeli, že keď pôjdete so mnou, tak všetko bohatstvo Egypta sa môže stať. Túto vetu používali stredovekí teológovia na univerzite, keď hovorili, keďže Boh nám slúbil bohatstvo Egypťanov a všetkých ostatných, my kresťanskí znalci alebo učitelia máme právo použiť bohatstvo všetkých národov, preto študujeme Aristotela, Platóna, všetko, všetko, čo vo svete je, je náš kresťanské. Ale chceme si to podmaniť ako vedu, takže aby ste chápali, aké echo niekedy má takéto veta. Dobre, ideme ešte ďalej. Tretia kapitolka sa skončila. Lenže štvrtá nám hovorí o tom, ako Mojžiš statočne teda pokračuje vo svojom dialógu a nenechá to len tak, hej. Takže začínajú ďalšie jeho nároky. Ideme, môžeš štipnúť teda? Mojžiš začína namietať. Dobre, a keď mi nebudú veriť a povedia, nezjavil sa ti Pán. Tak to je vážna vec. Jaký máš tu dôkaz, že sa ti zjavil? To není také jednoduché. A vtedy Pán Boh mu dáva tri znamenia. Palicu, premenenú sa na hada a naspäť. Potom hovorí, daj si sem ruku pod pazuchu, vytiahni ju. Plná malomocnosť. Daj si ju naspäť, už nie je. Tamto je skryté. Kto dá tebe ruku sem pod pazuchu, vylieči sa z malomocnosti. Dobre. A potom hovorí, keby ti ešte aj toto neverili, ani to druhé by ti neverili, tak potom zober vodu z Nílu, vylej ju na suchú zem a vtedy sa voda Nílu premení na krv. Dá sa povedať, že niekto povie, to sú také rozprávky. Dobre, ale všim ti skúsim boli. Čo bolo nebezpečné pre tých ľudí, boli hady. Mocná. Čo bolo najhroznejšie a najstrašnejšie, bolo malomocenstvo. A čo bolo najživotadárnejšie a najbezpečnejšie pre Egypt, je rieka, voda z Nila. A Boh dáva Mojžišovi moc nad týmito tromi vecami, aby povedal, toto budeš dokazovať a hovoriť a tieto znamenia, že ty si viac ako všetky tieto veci nebezpečenstva, ako choroby, aj ako moc celého Egypta bude pod tebou. Keď už to chceme, teda, tak to má premožené. Môžeme ísť ďalej? Lenže Mojžiš hovorí, dobre, lenže ja nie som výrečný, ja neviem hovoriť. Tak stále má niečo, hej? Nedá ani konca kraja. Ale toto, čo vám hovorím, chápete tu trošku v tomto texte tú slobodu pre Boha? Až nakoniec teda Pán Boh sa už naštval, ale akože koľko mu dovolil, aby teda protirečil a koľko a tak ďalej. Toto nám niekedy tak trošku, my niekedy od niektorých ľudí chceme hneď všetko, aby sa zmenili zo dňa na deň a už. A že koľko to trvá, kým ten Mojžiš je, tak už, keď už teda tak, Pane, nie.
Ja nie som výrečný muž, nebol som predtým a nie som ani teraz, a odkedy sa rozprávam so svojím sluhom, lebo mám nemotorné ústa, ťarbavý jazyk. Tak pán Mori, tak dám ti dve odpovede. Poprvé, kto dáva človeku výrečnosť, keď nie ja? Kto robí človeka nemým, hluchým, vidiacim alebo slepým? Nie jazda ja. A teraz choď, ja budem tvojimi ústami, poučím ťa. No, tak už Mojžiš ho už nemal čo povedať, pošli niekoho iného. Krásne. Tak vtedy sa už pán nahneval na Mojžiša a povedal, tak máš tu brata Árona? Ten rozpráva veľmi dobre. To je tvoj brat, starší o 3 roky. Ten vie dobre rozprávať. Asi už na ňo ten zákon neplatil o tej genocíde, lebo ten bol starší. Ten vie rozprávať, ty mu povieš všetko a on bude hovoriť to o mne. Potom je také príslovie, každý Mojžiš má svojho Árona. Každý manžel má svoj. Dobre. A teda jedným slovom, on bude namiesto teba hovoriť. A túto palicu si zober do ruky, neobudeš robiť zázraky. Bodka. Nakoniec vždy pán Boh teda musí zvíťaziť. Ale to, čo je krásne na tomto dialogu, asi treba uvedomiť, že kto toto číta, tak trošku inakšie musí chápať aj Boha a inakšie musí aj vidieť, že ten dialog teda je to známe. Môžeme ďalej? No a štvrtá kapitola potom má takéto tri príbehy pospájané, preto som ich takto dal, aby sme ich videli pospolu. Že teda po tomto strastiplnom dialogu Mojžiš pochopil, že áno, je treba ísť. Zašiel teda svojmu svokrovi a hovorí, chcel by som ísť navštíviť svojich bratov v Egypte, pozrieť sa, či ešte žijú. A Jetro už aj tak pochopil, hovorí, tak choď v pokoji. Lebo, prečo to hovorí? Lebo pán Mojžišovi ešte v Madiansku povedal, choď vráť sa do Egypta, veď všetci, čo ti číhali na život, sú mŕtvi. Takže otázka bonus plus, čo vám to pripomína? Jozef, Mária, Egypt. No, Jozef, jaké má zjavenie? Vráť sa z Egypta, lebo tí, čo číhali na život, sú vidíte, to sú ozveny exodu aj v evanjeliách. Že tie vety evokovali hej, v tých ľuďoch, keď to čítali. Mojžiš vzal so sebou ženu, dobre, tak toto je tá rozlúčka a teda jasné, že už sa môže vrátiť do Egypta. Podľa tých ďalších záznamov teda bol 40 rokov na tej púšti, takže 40 rokov vychovaný Egypťanov a 40 rokov pán Boh si ho choval na tej púšti, aby ho teda konečne hej, pripravil. Mojžiš vzal svoju ženu, svojich synov, vyložil ich na osla, vracal sa do Egypta. Do ruky si vzal Božiu palicu, ktorú dostal. A pán mu povedal, keď sa vraciaš do Egypta, dávaj si pozor, aby si urobil všetky tie zázraky, ktoré ti dám. Ja mu však zatvrdím srdce a ho neprepustil, takže pripravuje ho, že nebude to ľahké a jednoduché. A povieš mu, toto je Izrael, môj prvorodený syn. Čiže vidíte, že tu je tá láska, ktorú Izraeliti prežívajú. My sme prvorodení Boží. A nás sa Boh ujal. Ale prvorodený neznamená, že už ďalší nebudú. To mal Izrael vždycky problém Bohu. Ale jedným slovom, prvorodený syn. Povedal som ti, prepust môjho syna, aby mi slúžil. Ty si však odmietol prepustiť, preto ja usmrtím tvojho prvorodeného. Čiže tu už máme také zamiešané tradície, trošku anticipujú to všetko, čo bude. Že to všetko pôjde až tej rozhodujúcej ráne, a to je smrť prvorodeného. Lenže tu je taký jeden tajomný príbeh, že v noci si jak oddychujú. Niektorí to komentujú tak, že kto vie, či Mojžiš nechcel predsa len utiec z tejto misie, pretože vidí, že nebude to ľahké. A pán sa na neho nahneval a chcel ho v noci usmrtiť aj jeho prvorodené. Lenže tu je tá pohanská manželka, Setora, ktorá nevieme ako a čo, ale je to v Biblii stále, že vždy tí pohania predbehnú tých veriacich. A že ona jednoducho sa spamätala, asi kde si počula, že Židia majú obriezku, že to je znak zmluvy, preto obreže prvorodeného a tou krvou sa dotkne muža a vtedy vlastne pomazanie tých krvou prvorodeného Boh sa zastaví a ona vlastne zachraňuje tohto svojho muža. Ale
hovoria všetci skromne komentátori, že túto tajomnú príhodu nikto ešte tak nevysvetlil ani nepochopil. Zdá sa, že tam je niečo zamlčané a niečo také, by sme povedali, niečo dopovedané. Ale je to taká maličká príhoda, ktorá tu je. No a všetko sa to končí takým kvázi maličkým happy endom. Môžeme ísť ďalej. Kedy... Ešte kusok. Skúsi ísť ďalej. Takže všetko sa to končí tým, tam sme ešte jednu vec zabudli. Tam bolo. Dolu si to mal. Dolu to bolo. Dolu to bolo. Aha, tak nás teď potom. Ešte jedno. Ešte jeden, ten happy end. To modré, nie? Áno, to modré sme ešte nesli. Á, ja si, kde som to dal? Tak všetko som to chcel dať pokope. To znamená, že už sa stretne Mojžiš s Áronom, porozprávajú sa, Mojžiš mu to vykokce všetko, čo bolo treba, a si to pripraví, aby to ide rozprávať. A potom idú spoločne, on mu vysvetlí všetko a zhromaždia starších Izraela. Prídu do Egypta a zhromaždia tých starších. A Áron predniesol všetky slová, ktoré Pán hovoril Mojžišovi. A Mojžiš urobil tie zázraky pred ním a ľud uveril. A keď počuli, že Pán sústrasne pozoroval Izraelitov a videli ich utrpenie, padli na kolená. A toto je jeden z cieľov, že teraz, ja som si zdovol, že nemusíte stávať, teraz môžete klachnúť na kolená. Aby sme aj my pochopili, že ak človek pochopí, čo Boh robí pre neho, tak vtedy zrazu zistí, čo ide na kolená. Že tu máme akoby takú prvú časť toho, sme povedali, tej knihy Exodus, s týmito všetkými podnetmi. Ešte sme veľa nevysvetlili a nevysvetľovali, ale aby sme ako chápali a videli text, ktorý treba poznať, prejsť, trošku vidieť s jeho ťažkosťami. Tie ťažkosti sú aj preto, ako som vám hovoril, že vznik toho textu nie je taký jednoduchý a taký priamočiary, že to nepísal iba jeden človek, ale sú to tradície pospájané. Ale do takejto syntézy, ktorá nám teda veľmi jasne hovorí, že jednou z hlavných postáv, ktorá tu je, ale tá hlavná súžet toho príbehu je teda ten ľud, ktorý sa stáva početný, ale sú to otroci stále. A ten Boh, ktorý mlčí a ktorý sa teda k ním približuje a ktorý sa vyberie toho Mojžiša a ako ťažko si ho vyberá a ako ťažko si Mojžiš na to zvyká a ako potom vlastne sa začína ten Mojžiš do tejto akcie dávať. A ostatné budeme vidieť chod. Tu som vám chcel na konci naznačiť ešte takú jednu vecičku, môžeš teda ďalej. Že aby sme tak my si uvedomili, ešte je to taký jeden veľký prechod. Vy ste teda neboli z toho, len ide o to, že potom budeme používať jedného cirkevného otca, ktorý sa volá svätý Gregor, jak tam potom budete vidieť. Ale chcel som vám vysvetliť teda, že keď Pán Ježiš tu žil, tak žil. Po ňom žili apoštoli až tak do roku 130. Bola taká generácia, kedy vznikali písma a tak ďalej. A potom to, čo má teda je dôležité, aby ste vedeli, že v dejinách cirkvi až do roku 800 približne existuje tzv. Obdobie cirkevných otcov. Teda už nie sú to apoštolskí otcovia, ale cirkevní otcovia. Najvýznamnejší takí sú svätý Justín, svätý Irenej, svätý Ambrós, svätý Augustín, ktorého asi poznajú. To sú teda väčšinou svätci, ktorí veľa písali, komentovali a veľa komentovali aj písmo. A oni teda všeličo pekné napísali o tom, tak môžeme ísť ďalej. A my si teda zoberieme tohto svätého Gregora z Nisy, ktorý žil v roku 335 až 394 a on napísal také dielko, ktoré sa volá Život Mojžiša. Alebo po ceste k dokonalosti vcnosti, potom bude vidieť, že ako teda to poňal. Ale ten život Mojžiša je zaujímavý, pretože tento exodus on prechádza a robí presne takú metódu, ako ja teraz, teda on, ja robím tak, ako on lepšie povedané, že najprv robí prvá časť diela, aby som teda sa ospravedlnil, ale v takom zmysle, že robíme to isté, že prvá časť diela je, že prerozpráva, prečíta to, ten text, to je prvých nejakých 18 kapitolí, a potom to začne vysvetľovať, ako to on vidí. My si budeme niektoré jeho vysvetlenia pozerať, aby ste videli, aké bohatstvo vysvetlenia môže byť, čo všetko sa tam dá meditovať, nájsť, poznať. Ale myslím, že tá najpodstatnejšia vec je, aby ste naozaj, a to si aj tak môžete odniesť, že
tie prvé 3 až 4 kapitoly Exodu sú naozaj také kapitálnej dôležitosti a že je to niečo krásne poznávať Boha cez tieto 3 kapitoly. Takže, jak som vám povedal minule, že prečítajte si to dopredu, tak niektorí to nestihli, niektorí to stihli, tak teraz si to môžete prečítať potom. A sme ich spolu teraz takto prešli a budete vidieť, že toto potrebujeme tak trošku prijať, že toto je ten náš Boh, ktorý sa zjavuje a to je ten Boh Otcov a to je tá centrálna udalosť a to je ten Boh, ktorý sa zjavuje, ktorý je takýto. V takéhoto Boha verili Hebreji a to je ten Boh, ktorý môže aj nás nájsť tam, v tom otroctve, kde sme a vyviesť nás tam, kde potrebujeme. Takže toľko to, aby ste vedeli. Ináč tento život Mojžiša je v tom krásny, že zrazu Slavko príde, ja som to mal v taliančine celé a Slavko, ja to mám, on to máš nejakých tam neviem, to. Tak to vyšlo, prosím, pekne, tento život Mojžiša v slovenčine, tuto v Trnavskej univerzite, to taky by sme asi tak chceli to u jezuitov, hej, takže je, nie je veľa tých patristických diel, a toto je veľmi dobre preložené, aj s dobrými poznámkami, to všetko vám potom ukážem na budúce. Takže je dostupné aj v slovenčine, ale zase, nie je to tiež ľahké čítanie, vždy je lepšie, keď sa to tak počíta. Aby ste vedeli, že existuje to aj v slovenčine, čo som sa ja dozvedel po dvomi týždňami. Tak nech sa páči, ak ešte teda máte nejaký postreh.